Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, milí poslucháči a poslucháčky a vážené diváctvo a poslucháčstvo. Je utorok a to znamená, že politikár je tu zatiaľ opäť. Iba opäť. A aktuálne sme sa dočkali prvého odstúpenia z boja o palác. Konkrétne včera sme sa toho dočkali. Včera sa udial zároveň prvý duel politický dvoch kandidátov na post hlavy štátu a lovím v pamäti, práve teraz nenahľadnem, že vládna koalícia chystá zásadné zmeny, ktoré sa týkajú RTVS a chce zriadiť aj mediálny úrad, o ktorom údajne má ho od nás chcieť Európska únia. Ale ja som hovorila s jedným z europoslancov a nie je to až tak úplne pravda. O všetkých týchto aktuálnych témach tu budú so mnou diskutovať, teda oni budú diskutovať a komentovať. Ja tu budem cez otázky. Braj. Tak je tu Samotrk, stand-up komík. Ahojte. Tvorca Skúšky sirén. Už vedia. Legendárneho podcastu. Ale čo keď nás niekto pozrieš prvýkrát? Dobre, prepáč. Podcast rádiu máš ty, ja pracujem normálne pre médium. Ale ty prestaň. Je to na Spotify, je to v podcastovej časti, je. Tak tiško. Vieš si to naladiť napríklad? To by robil? Ja neviem, akože sú ľudia. Poďme ďalej, tento úvod. Majú menej ako 80 rokov. Vidím, že dneska to bude na verbálne zakopnutia, výživná epizóda. Vždy ale máme ten úvod s reklamou na tú reláciu, kde sa spovedajú redaktori, joj. To už sa odstranilo. Vždy predtým išlo na začiatku, že išli nám rôzne, ale my sme teraz všetko, osobitne. Všetko, čo ste nechceli vedieť. Vzhľadom na doktora to my sme mávali doktora, keď sme boli s Gulíkom, tak ano. Neviem, možno nám tým niečo chceli povedať. Áno, preto sme chceli tu mať kužel. Všetko, dopravný, všetko, aby sme boli bezpečne s kúželom, ale diváci nám žiaden dopravný kúžel neposlali, tak sme bez kúželu. Zobrať z cesty, tam ich je plno. Nebudem kradnúť predsa. Ale môjim druhým spoluglosátorom je vyštudovaný politológ, stand-up komik, pravidelne tvoriaci taktiež legendary stand-up show Správa o stave republiky. Každý rok je lepšie a lepšie. Tento rok bola absolútne famózna. Matej Adámy. Juchu. Obaja komici sú zo silných rečí, aby teda toto zaznelo. Niektorí aj z punchline. A niektorí aj z punchline, konkrétne Samotrnka. Toľko úvod. Ježiš, prestaňte. Však, ale máte ma stretnutie. Veď dobre, ale veď to stíhame. Ja to nejako nesúrim. Pokojne. Ja, hej. Môžeme skončiť v polke vety. Akože tvoje? Keby je 11:00, pokojne zložíme zbranie a odídeme. Aha, dobre, tak fajn. No, odstúpenie Danka v prospech Harabina. To sa nám udialo včera. Ty si na to dal na Threads taký celkom zaujímavý komentár. Tými percentami? Áno. Áno. Ďakujem, že si mi uviedla vtip. To sa nestáva často, že nemal si k tomu takú zaujímavú vetu. To by som si rada vypočula ešte raz. A máš ju? Bol to, počkaj. Hej, tuším, že Harabin mal 11,3% a potom, čo mu Danko vyjadril podporu, tak vstúpol na 11,3%. Je to veľmi základný joke. Ja som si tam myslím aj screenshotla, keby si chcel pomôcť. Ďakujem. Keď treba na obžalobu, alebo tak, hej. Celá tá tlačovka bola o tom, aby Danko nevyzeral ako úplný idiot. Stále vyzerá ako idiot, ale bolo to o tom, že no niekomu to musel dať. A keďže Fica nekandidoval, tak nemohol iba povedať, že no, tak prakticky nikto ma tam nechce. Prospekt supera. Hej. Dávam svoje hlasy do pléna, že keď chcete, zabojujte o ne. Všetky štyri majú sú k dispozícii. Na teba toto, Samko, ako pôsobilo? Povedz ja, ale sa ešte sa vrátim k tomu, že podľa mňa tá sieť, čo si spomínala, ten Threads, u nás nikdy nebude môcť byť populárna, lebo nikto nevie, jak sa to vyslovuje. Jeden komik, ktorého nebudem menovať, to o tom hovoril ako o trídoch. To by je možno. Ty si povedala Threads. To, čo tiež sú vyhrašky.
vieš. No, a najlepšie, že som to dal na X-ko, vieš. A dal si to na X-ko, ktoré bolo predtým Twitter. No nič. Pozri, ako pekne si to vyslovil. Tak prepáč, ja som sa pomýlila v tom prípade, lebo mne to, ja som to videla na tom Instagrame, ale došlo mi teda, že je to buď... A vyzerajú veľmi rovnako. Videla som na Instagrame tvoj status s trecov. Lebo si to dal na storku, no tak čo ja za to môžem? Výborne. Ale čo, ty sa chcela pýtať niečo k Harabinovi a k Dankovi. No a jak sa to teda vyslovuje, Samko? Tá sociálna... Harabin. Myslím, tá sociálna sieť, ty. Sociálna sieť. Threads. Threads. Je dôležité povedať th a d. D, áno. Lebo keď povieš t, tak sú to vyhrášky. Presne. Čo je pre Slováka peklo, lebo u nás sa spodobuje. Ale ja som to tak berala, že to je akože v pohode. Že to môžu byť aj vyhrášky. Vyhrášky by to mohli byť, áno. Vyhrášky. To je dobrá sieť. Toto je dyslektická časť. Toto je normálne, že dyslektické vydanie, áno. Ale tak, lebo nahrávame hrozne skoro, lebo túto niekto nemohol v iný čas. No, tak typická tu... Markíza. Bože môj. Čo máme, ja po tebe hovodím niečo. Nie, nemôžeš po ňom nič hádzať, lebo on má najväčší projektil. To je pravda. A to si tu nechávaš, alebo... Ten, to nie je tu... moje, neviem koho to je. Aha. Som zobral z poličky. Ale neklam, že si to nedoniesol ty sám z domu toto. Je tam, je tam napísané radosť. Joj, no. No. No ale Sanko, teda ako na teba zapôsobilo odstúpenie Andreja Danka v prospech ďalšieho prezidentského kandidáta Štefana Harabina? Áno, ďakujem veľmi pekne za otázku. Je to dobrá otázka, aby som teda na ňu odpovedal. Odstúpenie Andreja Danka z kandidatúry na prezidenta na mne zanechalo zapôsobilo to na mňa tak, ako na tie celé voľby jeho kandidatúra, to je nejako. No to bola taká Schrödingerová kandidatúra, lebo on vlastne ako ju ohlásil, tak už tam si počul, že sa vzdáva. Jediné, čo sa stalo, je, že sa zapojil do toho boja, aby bolo ho chvíľku vidno pred kampaňou do eurovolieb. To bolo celé. Áno. Ja som teda za to, že pustíme si, ako to okomentovali títo dvaja účastníci zájazdu do prezidentského paláca. A poprosím teda video ukážku Danko a Harabin. Z tejto kandidatúry na prezidenta Slovenskej republiky ustupujem a plne podporujem pána Harabina ako národno-vlasteneckého kandidáta. Ja idem voľby vyhrať. Keby som seba samého nepresvedčil o víťazstve, ako by som presvedčal voliteľov, voľte mňa. A ja to ešte doplním. Počkaj, vydrž. Samo. Niekým sú ešte ľudia pod vplyvom tohto obrazu. Ja teraz pozerám večerničky a toto je čistý mechurik a koščurik po 40 rokoch. Pokračujem. Ja som chcela len ešte doplniť, teda, že ako sa vyjadril teda kandidát na prezidenta Štefan Harabín, ktorý povedal, ak vyhrám prezidentské voľby, žiadny slovenský vojak nepôjde na Ukrajinu, ani jeden náboj, ani jeden cen nepôjde na Ukrajinu. Na Slovensko nepríde ani jeden migrant a ani jeden cudzí vojak na Slovensku nebude. Jasne, že nepôjdu. Však nepamätáš si, koľko tisíc ľudí podpísalo ten papier, že odmietajú narukovať pár mesiacov dozadu? 40 tisíc. No, tak to by tam išiel. No, presne. Oni to už dali na... On iba povedal, že áno, ja súhlasím. A nehovoril on, že ani jeden legálny, ani jeden nelegálny migrant? Lebo aj také tam hovoril. Je to možné, ale ja som vybrala tento citát, že ani jeden migrant, lebo mi to prišlo také akože plošné. Vieš, že ano. Teda... Čakaj, tých legálnych máme koľko? 4 ročne? No, ale chodia nejaký, vieš. Uh-huh. A no, mi ich je ľúto, lebo to, čo musia absolvovať u nás na cudzineckej, to naozaj sa nedivím. O tom sa rozprávajú legendy. To sú legendárne veci. No. Ale už aspoň nemusie stanovať vonku. Ešte furt je to na Kopčianskej niekde? Nie, ono sa to sťahovalo. Za mestom sú niekde až, ne? Áno. Aby sa tam ľahšie dalo dostať, vieš. By sa tam ľahšie dalo stanovať. Aj to. Ale no, už tam vraj nestanujú, lebo už musia byť prihlásené, takže musia mať časenku. OK. To sa ťažko stanuje, to s časenkou. To je podľa mňa skôr nadčasenka, podľa toho, koľko to trvá.
No. Tak oni tam, oni dávajú za Bratislavu, aby nevideli príliš krásy toho mesta, nech sa nenamotajú zbytočne na to. Oveľa ľahšie je ukázať, ako pomaly pracuje polícia, že ich nikto nemá rád, nikto nevie po anglicky a oni sami zistia, že najlepšie je do Riti. A hýbajte na vidiek. No. Lebo... Zober si svoj stan a choď do Rakúska. Však, ale aké pekné luky tam sú. Zbal si svoje saky paky a ic. No. No, ale ďalšia takou horúcou témou uplynulého týždňa bol práve boj o teda podobu nejakú RTVS. Uh-huh. Ja by som asi poprosila, respektíve nie takto, zacitujem napríklad, že na Slovensku kľúčové médiá rezignovali na svoju úlohu riadne včas a objektívne informovať a zatiaľ, čo pri súkromných médiách je to zložitejšie, pri RTV znesieme priamu politickú zodpovednosť za kvalitu tohto média. Ak by sme pred voľbami sľubovali poriadok, tak v RTVS ho treba urobiť čím skôr, keďže tendenčný mediálny obraz, ktorý vytvára veľakrát, ani len nešiel okolo reality. To teda na sociálnej sieti zverejnil Robert Fico. Mhm. A že ten mal tú opušťačku, nie? Takú. Áno, áno, to si pustíme. A pustíme si ju? Pustíme tak si ju. Pustíme, myslím, lebo to je nádherné. Ja teraz, ale počkať, premyšľam, že či to je Fico 1 alebo Fico 2. Asi Fico 2. Fico 2 to Fico bude. Fico 4, ne? Nie, ja myslím, ak som si označila zase rozumne tie videá, vieš, lebo mi potom nedojde, že si to nebudem pamätať na druhý deň, čo som tými číslami myslela. To je jedna z mojich vecí, myslím, že je to Fico 2. Blacný. Po náročnej procedúre spojenej so zrušením úradu špeciálnej prokuratúry nás čaká v Národnej rade ďalšia dlhá diskusia o potrebe urobiť poriadok v Slovenskej televízii a v rozhlase. Návrh zákona z dielne ministerstva kultúry je dobrým základom na takúto diskusiu. Na Slovensku sa vytvára atmosféra, že víťazstvo vo voľbách si súčasná vládna koalícia snáď šťastne vyžrebovala v lotérii. No. Mne sa hrozne páči toto video. Ja som ho pozeral celé, to má 15 minút a ja som sa pozeral, že však, ale ty plačeš. Ano. Že ty fiňukáš normálne. Áno, a ešte, ešte normálne to je opušťačka pod vplyvom asi, ja neviem, čo on rád pije, ale asi toho mal čosi, lebo on ako zručný rečník, to nemá vplyv na artikuláciu, ale má to vplyv na také tie mäkké koncovky hlások. Také, tak to tam počuješ na k, treba to už trošku také ch, s je také zaoblenučké a celý je tam ňuňu, nádherný. A mne sa páči, jak proste narobíš proste najväčšie prúsery, čo sa dá narobiť smerom do zahraničia, smerom domov a potom všetci sú na vine, len nie ty. A to je čarovné tam vidieť zlatú ruku Eduarda Chmelára, podľa mňa. Lebo zrazu Fiso začal používať také tie chmelárove obľúbené častice alebo príslovie všetci a všetci občania a všetci ľudia vidia, že jak sú k nám nespravodliví a to je normálne krásne dielo. Ďakujem ti, Natália, že si mi toto špinavé video poslala. Ja normálne som mal problém vrátiť sa od tohto k pornu. Ja som chcel vidieť ďalšie a ďalšie Ficové opúšťačky, lebo to je pokev. No ale... To vyzerá, že má plné vrecka bonov. No, inak. Na tom videu. Toto. Úplne. To je, vieš si ho predstaviť, že vyťahne takú ruličku a že... Dobre, poďme. Hneď je to krajší deň. Pred Kievom. A to je normálne. Ale zase povedzme si, vieš, Matej, že málo kto chodí tak elegantne ako ty. Z ľudí, ktorých poznám okolo seba. Vieš, a málo kto má takú figuru ako ty. Vieš, že si môže takto sa veľmi jednoducho, Bože, ale veľmi... Bože, teraz ja počujem, ako moja žena sa v diaľke smeje. Naozaj málo kto má takú figuru ako ja. Niektorí cvičia a starajú sa o seba. Nie, akože to je pravda, že Matej aj v najhorších teplákoch vyzerá. Normálne si oblečie tepláky a zrazu sú na nich puky. To je Matej, to je ten typ. To tak prirodzene vytvára okolo mojich môj. Ale vráťme sa k Ficovi, lebo však Matej není v žiadnej volenej pozícii a nereprezentuje našu krajinu ako ja predseda vlády. Poukázať, čo hovoríš na tú koženku Ficovú, bordovú? A vieš, neviem, či môžem mať takýto typ komentára, respektíve úsudku, ale nedá mi nepovedať naozaj, že mne to prípada ako taká krízička stredného veku trošku. Vieš, že ako sa na ženy hovorí, že chcela stará mladou byť, tak mám taký pocit, že aj toto je ten prípad. Takže niektorí muži si po 40-ke potrebujú kúpiť motorku a Fico potrebuje televíziu.
Že to isté len troška úroveň vyššie. Ja myslím, že to je štátnu televíziu. No. Aha, tak toto. No ono, vlastne my máme tému toto ovládnutie. Problém je, že ono to tak bude vždy, pokiaľ máš na dosah televíziu jedným návrhom zákona a môžeš zmeniť celý jej chod, tak vždy budú ľudia, ktorí sa o to budú pokúšať. S tým sa nedá nič robiť. Pokiaľ nevznikne nejaký zákon, ktorý povie, že takto nezávisle bude táto inštitúcia fungovať, aby sa to zmenilo, bude treba aspoň, ja neviem, ústavnú väčšinu, aby sa ten, neviem, či to vôbec ide, ale možno, že hej, že pokiaľ niekto bude chcieť zmeniť tento zákon, tak to bude musieť byť schválené minimálne 90 hlasmi. To bude ťažšie, pretože také koalície nevznikajú každé 4 roky. Ale pokiaľ to bude, že OK, je na 77, mne sa to správa, ale si to nepáči, potrebujem, aby bolo objektívnejšie, čo neviem ani čo znamená. OK. No tak stále to tak bude. A toto aspoň na Andrejovi Dankovi, nech už je to akýkoľvek vyhviezdičkovaný človek, on aspoň ti presne povie, že čo chce. Lebo iní ľudia chodia, aj Fico chodí okolo horúcej kaše tým spôsobom, že nám sa nepáči, ako informujú, a nám sa nepáči, akým spôsobom sa o nás reportuje, nám sa nepáči jen to tamto, a dojde Danko, že ja chcem byť ako Orbán. A vieš, a hneď vieš, že, čo sa tam ide diať. Není tam žiadne. On je... tento človek, on chce byť ako Napoleon a pritom jediné, čo je zakrpatené jeho penis, ironicky, aj ten sa volá Štefan. A aspoň vieš, že si na čistom. Si na čistom. Presne, tam nie sú žiadne že vnútorné pochody, ktoré zakrýva pred verejnosťou. On dojde a to je jeho vnútorný hlas. A potom, ale že potom dojdu ľudia ako Fico, alebo Tomáš, alebo hoci kto, ktorí ti to zaobali do 30 000 viet. Ani jedna z nich není pravdivá, ale na to, aby to predžuli svojim voličom, tak sa to musí stať. Neviem, celé to. No, ako náhle počuješ, že z tejto chásky reči, že RTVS je neobjektívna, to znamená, že RTVS sa málo bojí poukazovať na ich prešlapy. Mm-hmm. To je proste normálne, že zákon, že... dovolávať sa o objektivity a odvolávať sa na to, že práva občanov na vyvážené spravodajstvo, vyvážený prístup k informáciám sú hrubo pošliapávané. To myslím, že to tam Fico priamo povedal. To je nádherné, lebo oni chcú hrubo pošliapať RTVS. To nie, že by to spravodajstvo bolo nevyvážené. A sa mi páči, že človek, ktorý nie je ochotný komunikovať s tromi denníkmi, hovorí o tom, ako iné médium pošliapáva právo na informácie. To je kvalita. A ja disclaimer, sa... disclaimer sme nepovedali. Hmm? No, ja robím pre RTVS. Ja som to vlastne pardon, agent vlastne... verejnoprávnosti. Ja by som chcel robiť pre RTVS. Niekedy. Kto by nechcel robiť pre RTVS? Možno ti to bude pre Star. No prehoď si ako televíziu. Tam ja čiže... už... Ale veď si tu. Pardon. Všetci na mňa čakajú. No, áno. tým pádom chcem povedať, že som v konflikte záujmov a nemal by som sa k tomuto vôbec vyjadrovať. No, ale to ma nezastaví. S kamerami. Ale... Nie, ale treba povedať, že ty si teda externý spolupracovník a tvoríš práve spomínanú skúšku Siren. Je možné, že kvôli skúške Siren budem tak veľmi externý, až úplne nebudem spolupracovník. Uvidíme, čo nám Šimkovičová prinesie za nové vetry. Je to výborná relácia skúška Siren. Je to... Poďme ďalej, to není téma. Obľúbeným reláciám, musím povedať. Máte sa ponáhľa, poďme ďalej. Áno, tá bola výborná, jedna z mojich obľúbených. Ja som si ešte cez víkend všimol nesúlad medzi argumentami, ktoré sa používajú v súvislosti s televíziou, lebo v nedeľu, tuším, že Michalko z SNS rozprával, že to není z našej hlavy, my počúvame názory našich voličov, ktorí nám hovoria, že presadzujete tieto zmeny pomaly a potrebujeme lepšiu televíziu. My iba počúvame voličov. Deň predtým Erik Tomáš povedal typkovi, ak sa volal Kiš z PSK, že vy si myslíte, že nejakých voličov zaujíma RTVS? Takže ani v tomto sa nevedia zhodnúť, že... lebo ani jeden nehovorí pravdu. Ale veď ono tam ešte nastalo aj k tomu zvratu, že pôvodne sa teda uisťovalo, mňa uisťoval konkrétne poslanec Jariabek zo Smeru, ktorý hovoril, že teda veď ten zákon o RTVS pôjde štandardným legislatívnym procesom, to znamená, že po medzirezortnom pripomienkovom konaní príde do parlamentu, bude prvé čítanie, druhé čítanie a počas druhého čítania teda očakáva aj nejaké pozmeňujúce návrhy.
čo už, akože počula som aj kritické hlasy, že veď keď sú tie zákony také dobré a bezchybné, tak na čo im treba tam ich nejakým spôsobom korigovať nejakými pozmeňujúcimi návrhmi. Čaká, Fico teraz povedal, že to pôjde pušnúť cez krátené. A práve toto. A práve toto, že a to bol rozdiel, že deň, dva maximálne, ako medzi týmito dvoma rozhovormi. Medzi tým, počkajte, ja si to len túto nájdem, aby som bola presná. Andrej Danko sa vyjadril, že teda je pripravený, že je to na diskusiu, či by to nemalo ísť skráteným legislatívnym konaním. Kedy si bol naposledy na preventívke? Ja? Lebo tých slov je veľa. Vieš, ja mám hrozne unavený mozog, podľa mňa. Okay. Akože ja som to riešila inak s lekárom, lebo ja som sa zlakla, či mi nehrozí nejaká porážka, lebo tak nie, ja už to mám dlhšie a povedal mi teda lekár, že by som potrebovala si mozgovo oddychnúť, že by som potrebovala reálne, že voľno. Možno to není porážka, ale výhra to tiež nie je. Alebo že či mi nenastupuje Alzheimer, vieš, alebo niečo takéto, vieš, už, lebo fakt som sa vydesila, lebo mne sa stáva aj pri telefonátoch s politikmi, že a sa mi proste normálne, že vymením slovo, že ja chcem povedať... Jariabek a povieš kokot. Nie. Tak to, ani toto ani nespomínaj, lebo to keby sa mi stalo, tak akože... A pán Jariabek dokonca, akože on je, konzistentne si udržiava svoju nekvalitu, ale treba povedať, že jeho okolie zrazu natoľko pokleslo v mravoch, že Jariabek sa javí zrazu ako jeden z tých slušnejších ľudí v Smere, nie? Toto ja nebudem komentovať. Dobre, nekomentuj to, ja budem pokračovať. Ja by som ešte chcel povedať, že panu Jariabkovi, zrejme teda, keď bol v takomto informačnom váku, tak by to asi pán Fico zabudol vyspievať. Ja musím povedať, chápeš, takto na záznam, že ja to mám... To bol dobrý, nie? Mal som pohár v ústach. Cekal mal osru, že... Urobil som... Mal si pohár v ústach? Toto sú kamaráti. Prepač. O ňom hovorím. Ja, mimochodom, ja som bol na vyšetrení hlavy a bol som sklamaný, pretože mi nič nenašli. Ja som si myslel, že 99% bude, že fajn, a potom mi povie, že našli sme ešte túto jednu vec, budeme musieť robiť viac testov. A ne, došiel som tam, že vy ste tak v poriadku, hovorím, fakt tam nič není. Normálne som bol on, že viete čo, však môžete sa obrátiť aj na psychiatra. Ty si hľadal nejaké akože žilku vysvetlenia pre veci, v mozgu, hej, alebo tak. Aha. Lebo začal som dávať predmety na miesta, kde nepatria, a žena mi hovorí, že ja nechceš chodiť spávať pred jednou v noci. OK. Inak to by inak mohlo to, veľa vecí vyriešiť, to je podľa mňa aj môj problém. Že tak, ale ja musím pozerať prezidentské debaty do noci, lebo včera som sa tomu dostal o 12:30. Čo je potom ťažké live tweetovať. Vďaka tebe. Není ťažké live tweetovať, lebo to nikto nebude čítať. No presne, však to je tak vyzeralo. Breaking news. Ale ja musím teda povedať na margo, že napríklad poslanec Jariabek, myslím si, že my máme spolu pomerne akože korektné vzťahy a ja som nemala zatiaľ žiadnu akože negatívnu skúsenosť s ním voči napríklad akože mojej osobe nejakého útoku alebo tak, že väčšinou tá komunikácia je pomerne korektná, oboj strane. Veď teda. Práve preto hovorím, že pána Jariabka, ja si pamätám, však on bol za HZDS ešte a to tlačil, že strašné hovadiny, ale som tým, že je to starý bard, ktorý proste je tam, že myslím, že neťahá on najdlhšie tam vlastne v tom parlamente. Ja by som povedal, že hej. Myslím, že hej, v aktuálnej zostave veterán. Myslím si, že áno. Že to je fakt veterán a on ešte pamätá, že áno, môžu sa tlačiť z prostosti, ale nesmie sa útočiť. A toto asi si tento fištron udržiáva. On je stranický zamestnanec prakticky. Áno, on je zamestnaný človek, ktorý tak dostane raz za 4 roky dosť hlasov na to, aby tam bol a potom plní úlohy. A chodí ich vysvetľovať svojim... Úradník. Áno, dá sa úradník. Povedať. A to je akože, to už začína byť vyznamenanie a nie nadávka popri tých ale nikto nevie troloch. Tak rozprúdiť afterku. Určite, po voľbách. Určite. Tak najkrajší kút teraz v širom svete. No, ale teda prejdime k tomu mediálnemu úradu. To teda s touto informáciou prišiel Andrej Danko počas rozhovoru pre Started Up, kde teda hovoril, že dôjde k zrušeniu príslušných rád, čiže napríklad rada pre vysielanie asi a podobne, dedukujem, lebo neviem, či to bolo úplne špecifikované, ale určite pôjde o súčasnú radu pre mediálne služby, to takže vieme povedať. Takú tiež máme? Jasné.
to je... To sa ma nepýta, čo to je. Aha, lebo ale máme. Zatiaľ ma neriešili, takže žijem v šťastnej nevedomosti. Možno neposkytuješ mediálne služby. Takže už neplatíš, že každá rada možno... dobrá. Rada nad zlato, no. Hej, hej. Jaká dlhá je tá rada? Vieš, či sa niekedy dostaneš na radu? Keď si ťa predvolajú. No. Akže nebola som, nebol na mňa, zatiaľ neviem o tom, že by bol na mňa podaný nejaký podnet alebo tak, alebo že by teda sa so mnou zaoberali, čiže v podstate oni majú zaisťovať tú objektivitu, proste na ne sa dáva podnety, keď máš proste nejaký pocit, že niekde bola prekročená čiara alebo teda to bolo nejakým spôsobom neobjektívne, alebo fakticky nesprávne, tak práve na túto radu sa obracia, že ja som chým zatiaľ do kontaktu nešiel. To nebolo to pre vysielanie a retransmisiu, No tá je taká známejšia. No. A potom aj. Máme ešte... Okay. Potom ale ešte už ich nebudeme mať. Budeme mať nový úrad, ktorý bude dohliadať na tú objektívnosť. Vyzerá to tak? Rada pre Dankovú spokojnosť. Áno, veľmi pekný názor. A tam práve sa ozvali kritické hlasy, že by mohlo ísť práve o cenzúru. Že o teda o snahu o cenzurovanie. Mohlo ísť, alebo že pôjde? Lebo pôjde. Ja to nemôžem takto povedať, to si interpretuj ty, ako uznáš za vhodné, ale dobre. Ja teda hovorím akože z jedného spektra. Na jednej strane Andrej Danko tvrdí, že ide konkrétne o to, že od nás chce Európska únia, aby sme túto radu mali. Na druhej strane sú názory teda, že ide o ovládnutie a ja som sa na toto pýtala europoslanca Hojsíka, a hneď vám to... No nepôjde o... Jediný nový orgán, ktorý vznikne, bude Európska rada pre mediálne služby a bude združovať všetky existujúce národné úrady a autority dohliadajúce na média na európskej úrovni. Zároveň zdôraznil teda, že nepôjde o novú inštitúciu, ale bude len nahrádzať existujúcu skupinu európskych regulátorov pre audiovizuálne mediálne služby. A teda za týmto vidí snahu oklieštiť nezávislosť existujúcich inštitútov. Nie za tým, čo chce robiť Európska únia, ale za tým mediálnym úradom, ktorý teda spomenul Andrej Danko, len aby som to teda špecifikovala. A nejakým spôsobom akože... Podľa mňa toto vyjadrenie nebolo písané na Slovensku. No nie, lebo je v Bruseli, takže... No sa dosť ťažko píše, keď si pripútaný k reaktoru nejakomu. Ne? Ne, podľa mňa on už tú reťaz hodil za hlavu. Pane Bože, chlapci. No. Čiže, ale keď chcú byť objektívne, keď si zavolajú toho typka z Markízy, ten im vysvetlí, že aký je rozdiel medzi politickým a občianským protestom Boha jeho. Ktorý chlapík teraz? Však čo ja o ňom písali, ten otvorený list? Nie, redaktor Markízy. Ten, čo ho tak Gažik dosadil. Áno. No. To je fantastické. To je výborný chlapík. Gažik je tiež vyštudovaný politológ, on skončil, tuším, že 3 roky predo mnou, my sme sa ešte stretávali na chodbe. My som mali iba chod za ním dojsť, že kamo, o čo ti ide? Na čo je toto dobré? To je presne o to som hovoril pri tej RTVS, keď tam tomu rozumiem, že nejaká moc, keď vidí, že má niečo na dosah ruky zmenou zákona, tak to spraví. Ale tebe ide o čo? Tvoji ľudia chcú vidieť, ako niekomu dá týpek rúžu. A od toho sa odvíja tvoja existencia. Prečo tam musí byť človek, čo má politickú agendu? Tomu to je v súkromnej televízii. Tomu to ja tak strašne nerozumiem. Nemá to súvis s tým, že typos nebude potom dávať inzerciu do tvojej televízie? No musí to byť o peniazoch. Peniaze, určite. A možno prišli. A jednak to PPF, jak sa volajú? PPF nie, ten kelner. Čo kúpil tú Markízu. Skúme, ale zostať pri tej RTVS, prosím, dobre? Dobre, za chvíľu. A... Nie, teraz. Prečo? Tak lebo, vieš, akože zase sme v súkromnej televízii, to je iná súkromná televízia, môžeme byť obvinení z toho, že utočíme, lebo je to konkurencie, takže prosím, prejdime k RTVS. Ale to si rozprávame v súkromí teraz, nie? Nie, nerozprávame si to televízie. Nie, nerozprávame si to súkromí. Ale poskytuje verejnú službu. Tak to vyzerá tá objektívnosť bez cenzúry. Presne tak, to. Toto je ukážkový model toho. Zatvára nám ústa. No. Nezatvára vám ústa, len proste, že skúsme pri tej verejnoprávnej inštitúcii však, zostať. Chceme sa okľukov sa k nej vrátime cez súkromné médium. Nie. No dobre. Mediálny priestor je teraz držaný za gule politikmi a peniazmi. Nehovorím, že predtým to tak nebolo, ale teraz je to strašne veľký boj. A bolo by fajn, keby aspoň nejakú formu dobrého výsledku som videl, ale momentálne to tak nevyzerá. Áno. Myslíte si, že to bude horšie? Mm-hmm. Určite to bude horšie, pokým sa nespraví nič s tým, že vlastne politici už nepotrebujú tie tradičné kamenné médiá,
lebo sa ich šíria tie svoje žvásty svojimi kanálmi. A pokiaľ nebude nejakým spôsobom regulované to množstvo lží, ktoré môžu oni emitovať cez sociálne siete, tak sa to nezmení. To nebude proste dobre. Lebo reálne, pokiaľ máš tú hlasnú trúbu a pokiaľ si ty vieš dokonca zaplatiť ľudí, ktorí ťa šíria ďalej aj k inému publiku, tak to sa nedá vyhrať. A jediné, čo vlastne je poslednou hrádzou proti tomuto dezinformačnému extrémizmu, proti tejto dezinformačnej operácii, jedinou hrádzou sú tie kamenné médiá, ktoré majú akú takú ešte stále relevanciu pre väčšinu ľudí a preto vlastne sú tam tie snahy o ich ovládnutie. Mňa by ale ešte zaujímalo, že akým spôsobom sa vy pozeráte na tie vládne argumenty k tejto téme. Ty sú priebané všetky komplet. Ale to je, že normálne, že je jedna znožka idiotín. Samo. Ja som to myslím už povedal, ale ja sa teším na silnú zostavu s Daným Kolárom. To bude skvelá relácia. Však ale to je kompletne na hlavu. Čo chce Danko vládnuť, tento trpaslík percentuálny, čo chce, akou rukou vládnuť? On len potrebuje vykopávať tých dezinfo ľudí, sa im odvďačiť, vykopnúť ich do RTVS, lebo ešte niečo znamená. Však to tam, to bude potom sami Matičiara, sami tento okena vesmíru do Korán, sami Čuchači, Sava a podobne. Však ten Michalko to vravel už v lane, ne? Že bez tých alternatívnych médií by sme to neboli, tak čo keby sme im dali nejaké peniaze? A ono sa to skôr či neskôr stane nejakým spôsobom. Ja len, akože pokiaľ zostane zachovaný podcast Ivety Malachovskej, tak ja som v klidku. To je pravda, toho by bola škoda. No. No dobre. No, nech mi nesiehajú na dámsky klub a inak celé dobre. To je tvoja relácia, hej, taká srdiečková. No. No, no. Ešte tá nová relácia o koncentračných táboroch pre liberálov pečie celé Slovensko. To bude skvelé. Tretia séria o obľúbenej kuchárskej show. Pane Bože, preboha. Nás zavrú naozaj. Naozaj nás zavrú. Čiže sme v slobodnom médiu. Za čo presne by nás mali zavrieť? Tu predsa není cenzúra v kontajneri, že ne? Toto, no, nie, rozhodne nie, v kontajneri nie je cenzúra. Ale chalani si, ale nielen vedieť... Raz sme chalani, v kontajneri, tak sa chovajme ako trash, hej? Prestaňte. Ale ja som vás už niekoľkokrát prosila, že prosím vás, nepoďme do tých hrubých výrazov, ktoré sú od pása dole. Na hrubé vrece je hrubá záplata. Tak ich pýtajte. Ja vás o to prosím opakovane, že však nepoďme dobre, do tých hrubých výrazov od pása dole. Opakovane ti to slúbim, že to sa už nestane. A vždy sa to stane. To sa nebude opakovať. A vždy od sa to teraz stane. On ma zlákal na tento chodniček. Som došiel ďakujem ti teraz. A ty si takto ľahko ovplyvniteľný, Matej, naozaj? A keď ti kamarát povie, skoč do studne, skočíš. Ano, toho, lebo čo tam je na dne. To je pravda. Čierči tam rebrík. Moja nádej byť v televízii. A keď krásne. Sa dostaneme k tej prezidentskej debate? Inak. Ja som sa nejako akože nechcela úplne zaoberať tú debatou ako takou. Lebo práve bola na konkurenčnom médium súkromne. Ale logicky, vieš, akože, ale tak chcela sorry, som sa skôr... samozrejme, že prezidentská debata Pellegrini versus Korčok bola na Markíze, ale mňa skôr zaujíma tá téma toho vyhýbania sa tým prezidentským debatám, lebo... Ja to tak neberiem ako vyhýbanie. Ako to berieš? Povedz. No, ono ako keby to, čo som počúval posledné týždne, ako keby tu na Slovensku sme mali nejaký tradičný systém predvolebných debat, že najprv sa ide tam, potom sa ide tam a každý sa zúčastní. Nič také tu nemáme. Neexistuje žiaden pevný formát toho, čo by mal prezidentský kandidát robiť pred voľbami. To čo mne, keby bol Pellegrini čo k čomu, tak by povedal, že áno, pôjdem, jedna hodinová diskusia stačí, alebo dajme tomu dve, koľkokrát nás chcete vidieť to robiť. Ja pôjdem debatovať, spravím to raz, možno dvakrát, to stačí. Prečo, keď nejaké médium si vymyslí, že my chceme mať predvolebnú debatu, odkiaľ bereš ten automatický nárok, že tí ľudia by tam mali prísť? Nikto ti nič nedlhuje. Chceš mať debatu? Ináč, čo je mimochodom, neviem, či to je pravda, čo Pellegrini hovoril, že za to vyberali vstupné. Áno. To je taká kravina, že to ani neviem povedať. V tomto s ním absolútne súhlasím. Prečo by ľudia mali platiť za to, že vidia dvoch kandidátov rozprávať sa? Akože to, že tam nechceli ísť,
To je iná vec. Ale poprvé, nevyberať vstupné, keď už ho tam chceš mať. A po druhé, prečo to stávame do tej pozície, že sa niečomu vyhýba? Nikomu nič nedlhuje. Ani jeden, ani druhý. Pôjde tam, kam chce, povie to, čo chce a odíde preč. A ľudia potom dajú hlas. Ja v tom žiadne vyhýbanie nevidím. Bol tam, nie? Ale bývalo obvykle a zvyk býva tiež akože... bolo zvykom, no, že minimálne kandidáti na prezidenta obrážali televízie, tie televízne debaty. Jojka Markiza RTVS. To, že Enko si vymyslí diskusiu a Pele tam nejde, no tak Cry Me a River, naozaj, akože to sa mu nemôžem diviť, že tam nejde, lebo to nie je relevantné. Bude ešte nejaká diskusia na RTVS, kde Pellegrini bola, že bude, nie? Není možné, že na Jojke príde do Jojky? Vy nemáte vôbec. No tak vám nechce ísť. A RTVS-ka tiež... Ale my máme, akože, kto videl status... Pokiaľ viem, RTVS-ka mal mať v stredu, nie? A pôjde tam? Podľa toho, čo povedal, okay, v tej diskusii, tak hovoril, že dnes Markiza v stredu RTVS to povedal. Potom to takže ja to beriem tak, že áno. Lenže na RTVS to myslím je, a tam som počula kritiku z niektorej strany, že tam bude všetkých 10 kandidátov. Aj to tak bolo predtým, tradične. A že každý má mať nejakých 17 minút, čiže to bude akože naozaj že obrovská debata, ktorá super. Sú pochybnosti o tom, že či sa to dá úplne moderatorsky zvládnuť, nedá. A že či taká debata má proste zmysel. Má zmysel, nedá sa to ovládnuť. Takéto však, pamätáš si, keď Slota odišiel z prezidentskej debaty za svojich čias, to tiež bolo presne to isté. Tuším, že tam ten Vasky táral, však on bol vtedy prezidentským kandidátom tiež. To bola obrovská kopa ľudí, ktorí z každých si povedal to svoje, mal na to časomieru. Nevieš zvládnuť takú debatu nikdy. Mhm. Ale je dobré ju vidieť, pretože aj ľudia, čo chcú voliť Dubravského, jak sa volá, tak majú mať šancu vedieť, že čo si myslí. Áno, to je verejnoprávna služba. Áno. Vlastne myslíš poukazovať. Dubeciho? Nie Dubeciho, však ten nekandiduje. Patrik Dubravský, nie, tak sa volá? Dubovský. Dubovský, pardon. Ale ktorá televízia robila také, že to... Pardon, nás počul mi poslanec do hlavy z nejakého dôvodu. My ti odpúšťame. Ktorá televízia robila také, že to rozdelila na takých tých, proste ten peloton a potom na to ušie... kolo tých, čo reálne majú nejaký výtlak. Aj to si pamätám, ale neviem, ktorá to... Nebola to RTVS-ka? To bola, myslím, že Markiza to takto robievala. No nič. Jojka čo robila vlastne? Ako sa pričinila Jojka o viditeľnosť prezidentských kandidátov? My sme mali kreslo pre kandidáta každý deň o 14.00, kde bol akože moderátor, moderovala to Lenka Ježová, s tým, že tam vždy sedel akože jeden kandidát, každý mal rovnaký čas, 20 minút, a zároveň mal potom ešte 10 áno, nie otázok, ktoré teda, kde odpovedal na tie témy, napríklad, či by podpísal registrované partnerstva, či by schválil, aby nejaký občan mohol ísť napríklad bojovať akože aj do iného štátu, ak by tak uznal za vhodné, a teď. A vlastne teraz máme dnes, včera, dnes a zajtra, to si znel ako titul nejakého filmu, tak... máme špeciálne analýzy s Jankou Kresťankou Dybákovou, kde vlastne Hřích z AKO, šéf AKO, hodnotí tie otázky a vyhodnocí prieskumy, kde sa vlastne zháňali odpovede na tieto otázky. Však si tuším, že bude volať aj nová Bondovka, ne? Včera, dnes a zajtra nezomieraj. Včera, dnes a zajtra znie ako niečo, čo nasleduje po relácii Spektrum na Regine. A ja si myslím, že myslíš naše Spektrum Jana Mečiara, kde sa venuje vede a technike. Kedykoľvek sa povie Spektrum, tak Jano Mečiar. Áno, Mečiar. Presne, ja som chcela si prihriať našu polievočku. No, ale teda tak v tejto volebnej encyklopédii, ktorú sme robili už aj pred parlamentnými voľbami a tiež sa tam vyhodnocovali tieto otázky, ktoré napríklad akože hýbali tou politickou scénou, respektíve boli nejak prioritné. Pellegrini bol v tom kresle pre kandidáta. Tak potom dobre, tak sa nevyhýba. No, ale nie je to debata, vieš? No, v prvom rade je to debata s moderátorom a v druhom rade pointa je, že ten... A ja už aj neviem, ako to povedať. Je veľa iných vecí, kvôli čomu sa pozerať kriticky na kandidatúru Petra Pellegriniho ako mediálna účasť. Tak povedz. Okay. Napríklad všetko ostatné? Áno. No,
Ja som skôr na to ale myslela v tej rovine, že ako sme sa my tu bavili o tom, že nevieme veľmi o tých hodnotách tých prezidentských kandidátov, mm-hmm. čo boli aj veci, ktoré sa vykryštalizovali napríklad v tých debatách, kde vlastne nejakým spôsobom majú možnosť sa utkať tí kandidáti. Utkal sa k smrti. Utka... A čo z toho bude nejaké pončo pekné, keď sa utkajú? Dobre, chytajte ma za slovíčka naozaj. Dnes je ten deň. Dnes je ten deň. Čo mimochodom Ivan Korčok využil na to, aby hovoril o hodnotách Petra Pellegriniho. Áno. Áno, s tým sa asi nedá nesúhlasiť. Každý, kto to sledoval, bol zrejme trošku prekvapený. Ja toto neviem, na čo narážete, ale však pokračujme ďalej. Ty si asi nepozeral včera tú debatu však? Ja som ju pozeral dneska a nedopozeral som ju celú, lebo už som musel ísť sem. No tak to mi je ľúto. No. To mi je ľúto. Mal si si ju pozrieť skôr. Podľa mňa všetko, čo to najpodstatnejšie z celej tej debaty bolo, že Ivan Korčok povedal takú tú vetu, že ja ako prezident republiky by som chcel alebo spravil, mm-hmm. alebo si myslím, povedal raz a bolo to v 17. minúte a o svojom niečo ako programe alebo svojich troch hlavných princípoch povedal raz a bol to v 37. minúte. A to zhrňa celú jeho debatu. To bolo... Namiesto toho, aby prišiel a povedal, že... moja prvá veta, ja ako prezident Slovenskej republiky. Uh-huh. Hneď sa postavím do toho, že ja budem prezident Slovenskej republiky a takto to vidím a takto to chcem. Tak to spravil prvýkrát 17., druhýkrát 37. minúte a medzi tým ani raz. Uh-huh. Toto na tebe obdivujem. Tento tvoj zmysel pre detail, že ty si naozaj, podľa mňa, ty si spravil čiarku. A teba je škoda pre humor, Matej. Takto ja granulárna... práve teraz hovorím, že prečo ty neprídeš ako ďalší politolog proste komentovať, vieš, akože... Lebo ja sa prakticky vo všetkom mýlim. Neviem, či si to všimla, pokiaľ ide o moje prognozy alebo niečo, čo si myslím, že sa stane, takmer nikdy to nevidia. Ale veľmi pekne hovoríš o tom, ako to bolo. Ale nehovor, vyhýbaj sa tomu, že ako to bude. Hovorím tomu správa o Stave republiky. No vidíš, výborné. Pozri na Patreon. Podkakom. Ale moja žena ešte krásne povedala, že Ivan Korčok má zápornú charizmu. Čo je tiež niečo, čo mu nepridáva. Ešte aj ten jeden moment s okuliarmi využili presne na 2 dni. A potom to odišlo preč. Tam sa, ja som tak nahnevaný, ako vedú tú kampaň, že tam neviem povedať. A tá včerajšia diskusia bola iba kulmináciou toho všetkého. Ale podľa mňa ty by si mohol byť naozaj že solidný komentátor. Vieš, že proste nemusíš byť priamo že politológ a prognozovať, že čo bude, ako bude, čo sa stane. Že preto chodím sem, ne? Ale iste, že... Ale potom hovoríš, že na túto reláciu má je škoda? No, podľa mňa máš, nie, podľa mňa máš aj akože výraznejší potenciál na širšie spektrum. Poznáš tu ľudí, ne? V tej televízii. Snaží ich zopár v telefóne. Ale ja vás ponúkam, kade tade. Ježiš, ja robím, čo je v mojich silách. Ale prejdeme k poslednej téme. Cez telomost zarpím. tak cez Skype možno ale maximálne. Ale tak keď arpí mu dojde internet, tak dojdeš za Tkačenkom zaskakovať. No minule sme mali krásne, sme v kaviarni, lebo akože Tkačenko bol v Británii, teda no, v Spojenom kráľovstve. A teda akože tam to bolo veľmi zaujímavé. A vyšli sme aj s dosť veľkým omeškaním, lebo boli tam také výpadky, čiže že sa to muselo vystrihávať. Čiže on bol... Obidvaje boli cez Skype áno, a bolo to nádherné. Výborné. Tak už preto sa hovorí Spojené kráľovstvo, že sa s ním vieš naozaj spojiť. Aj to kráľovské. Aj nie. To je úplne kráľovské. Ale poďme teda k tej poslednej téme, lebo máme posledných 10 minút, keďže Matej musí... Ale už dosť vy dvaja, už sa trošku správajte. Tak málo humoru tu je, a keď je, tak namietaš. Sorry. Ale toto je proste... Dneska je to informačne nabitá epizóda. No my válime s našimi myšlienkami. No, úplne. Ja som šokovaná na to, že sme sa stretli v tak nevydane skorom čase. No, ja by som poprosila ukážku Fico 1, lebo o 10 minút sme končiť, čiže to bude taký rýchly záver. Vážne si kladiem otázku, ako ďaleko pôjdu veľké krajiny Európskej únie proti tým štátom, ktoré majú iný názor na vojnu na Ukrajine. Opakujem, iný názor, nie iný prístup. Servilnosť sa v Európskej únii oceňuje. Hrdosť a suverenita trestá. My sme len zrušili úrad špeciálnej prokuratúry, a to aj s posvetením ústavného súdu, teda prijali sme legitímnou a ústavnou cestou zákon a už sa nám vyhrážajú odobratím európskych fondov. No,
A moja zásadná otázka je, keďže reakciu Česka na zrušenie proste tých spoločných zasadnutí našich dvoch vlád sme riešili v minulej epizóde, takže ja mám na vás v podstate jednu základnú otázku k tejto téme a tá otázka je, prečo nám všetci tak ubližujú. Lebo to tak pohodlnejšie vysvetľovať. To je celé... To je... Dobre. Keď máš vtip, povedz ho, ja mám iba vzdychy. Neviem, či mám vtip, ale je veľmi výhodné politicky byť v pozícii obete. A martýra? Áno. Tak sa vedú fašistické režimy napríklad. Že my sme tým, ktorí nám je ublížené. Takže my tým ostatným vlastne vraciame, čo si zaslúžia, keď ich utlačame. To je kľúč, ktorým išli do posiaľ. Myslím, že všetci títo diktátori najpopulárnejší. Zároveň ja som narazila aj na takú celkom zaujímavú teóriu, a to v súvislosti s touto vládnou koalíciou, kolekciou. Ja naozaj už neviem, čo so mnou dneska je. Neupozorňujem na to. Vládna kolekcia je veľmi pekný. Vládna kolekcia, áno. Nikdy nevieš, čo si vyberieš. A väčšinou je to stvrdnutá salónka. Cukrovinky Bielý princ. Sme na Slovensku. Inak ja som strašne ľúbila Čierneho princa. To bol Čierny princ, nie Bielý princ, ale ja som to strašne ľúbila. To je neskutočné, k tebe je ľahké zviesť z témy. Sa mi páči, že sa hovorí, že je tu málo humoru, ale potom keď poviem vtip, tak že mimochodom je to Čierny princ. Ne. Ale ja som chcela povedať na to, že ja som hrozne ľúbila cukrovinky Čierny princ, preto som dala, že je to teda Čierny princ, pre prípad, že niekto si to nepamätá. Ja som to vtip akože pochopila. Ja nevyzerám, ale... Bol tvoj Čierny princ plný biele peny? Prišiel tvoj... Bože, Matej... Naozaj. Ak si to teda dobre pamätám, z kolesa šťastia. Naozaj, akože, a teraz chápete, prečo sa Matejovi Adamim hovorí snajper humoru. Ale aby som sa dostala k tej otázke, narazila som teda ja na názor, že v podstate SNS sa snaží určovať tým, že kto je národ a kto má vlastne právo byť súčasťou toho národa a kto sa môže teda považovať za národ. Čo si o tomto vymyslíte? Nerozumiem otázke. Ja ti na ňu odpoviem. Hovor. Politológia, jedna zo základných vecí, definícia národa neexistuje. Bodka. Nie je jediná definícia národa, na ktorej by sa ľudia, ktorí tomu naozaj rozumejú, zhodli. Takisto ako neexistuje presná definícia demokracie. Takže. Vieš, lebo potom, kto je súčasťou toho národa podľa nich? Len tí, ktorí to chcú tak, ako to chcú oni? Alebo... No keď môžeš mať svoj výklad, tak áno. Áno. A to sme ako uzavreli, je túto tému. No ako to nie je dobrá téma. Ale no, ty mi tu nehovor, čo je dobrá téma, dobre? Nie, ale čo sa týka teda toho nášho vzťahu so zahraničím, ešte teda, než sa definitívne rozlúčime, aj rozlúštime, aj rozlúskneme, tak... Čo pokojne potiahneme ešte 10 minút? Stíhame. Nie, ty sa ponahláš. No však, veď preto ti vravím, že takáto je možnosť. No, a teda, tak skúsim si povedať, že aké bude to Slovensko, ako bude vnímané Slovensko v zahraničí? Ako to vy vidíte? Ako to vnímate? Poďte prognozovať. No, ja si myslím, že to je spravodlivé, že sme tak sústredení v tej V4-ke, lebo každý chvíľku ťahá pilku medzinárodného debilizmu a teraz sme si zobrali službu my. Tak, jak sa strieda predsedníctvo v Európskej únii, tak vo V4-ke proste ide pešek dokola a proste mechom uderení sme na toto volebné obdobie. Netreba zavúdať, že lebo keď sme sa bavili o tej českej strane, tak pred každým Fialom vládne nejaký Babiš a pred každým Tuskom vládne nejaký Kaczyński. A zdá sa, že aj po Fialovi bude vládne nejaký... Áno. Pred každým Orbánom vládne nejaký Orbán a pôjdeme zase Orbán. A... To je stálica. Tam to je, áno. To je uholný kameň, o ktorý sa možno oprieť. Takže, ale netvárme sa, že nejaké extremistické tlaky, však pozrieme sa do Holandska, ako dopadli voľby. To je služované celou Európou a každá krajina má silnejšie alebo slabšie mechanizmy, ako sa s tým vysporiadať. U nás sú veľce slabé, pretože nie sme tradiční, teda stále sme veľmi mladá krajina, blablabla. Inštitúcie sú slabé, nemajú kontinuitu nejakú historickú. Tak.
Takže môžeme byť len radi, že však sa pozrieme, keď... My sme ten väčší startup Európy, vieš, že proste move fast and break things, utekaj rýchle, zlyhaj rýchle a potom sa pouč. No, čiže my sme furt na tej hojdačke. Čiže titulok si môžeme dať Slovensko ako väčší startup Európy? Toto je otázka, ktorá patrí mimo kameru, podľa mňa, ale... ale môžem ti tu teraz vymysleť titulok. Nie, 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 ja som len chcela na toto upriamiť pozornosť, že aby sme si to fixovali, vieš, ako jednu z možností. Sme videdenci? Už teraz v tomto momente podľa vás? Čo sa týka toho západného kontextu? Ešte nie, ale podľa mňa nebudú sa s nami v tej EÚ tak maznať, jak s oveľa väčším Maďarskom významnejším, že nás budú fliaskať oveľa rýchlejšie a účinnejšie tým, že sme takí mali. A to, čo pán Fico považuje za suverénnu zahraničnú politiku, je v podstate také, je o zrádzanie vlastnej vlasti v prospech záujmov Ruska. To akože neexistuje spôsob, akým toto je suverénna zahraničná politika. Ja si nemyslím, že on vie, čo to slovo znamená. Podľa mňa Erik Kaliňák ako šéf jeho týmu poradcov by mal zakročiť a vysvetliť mu, že čo to suverenita je, pretože... Nie, ale to práve podľa mňa Erik Kaliňák vymyslel, lebo mu od malička hovorili, ty si taký suverénny, ty by si mal ísť do politiky. A on v tej politike je a poradil predsedovi suverénnu zahraničnú politiku. Čo znamená, že lezieme do ryti Rusku. No. A potom dojdeme do Bruselu a suverénne podpíšeme a suverénne súhlasíme a potom odtiaľ suverénne odídeme. Tak, aby sme suverénne poberali tie eurofondy, o ktoré v prvom rade NTCH sa ide. Ja si teraz na záver ešte tak možno trošku zakonšpirujem. Počkať, ale ešte, mňa napadá. Ak majú Rusy nejaké rusofondy, no tak si porovnajme tie rozpočty, že možno sa to naozaj vyplatí. Že možno sa naozaj vyplatí robiť suverennú politiku zahraničnú, lebo vďaka Rusku budeme mať viacej krajších námestí. Ja neviem. Pozeral som ten program reformy v Buči trebárs, alebo v Mariupole a neboli tie výsledky presvedčivé. Dajme, keď Putin je znova prezidentom. A ja som počula od jednej českej novinárky, že dokonca, aby sa podporila volebná účasť, tak v Rusku napríklad v niektorých častiach si mohol napríklad dostať za účasť v žrebovaní byt. To je taká, akože, a to mi pripomínulo hneď nášho expremiéra Igora Matoviča. V Mariupole? Nie, myslím, že Global asi v tej lokalite. Vieš, že nejaký byt proste, že môže získať, že niekde to bol lístok do kina, niekde byt, vieš. Aha, zrejme podľa záujmu tej časti Ruska. No buď má Rusko veľmi dobrý program toho sociálneho bývania, alebo má takú asociálnu politiku toho, že proste, áno, to je tvoj byt, no ale už teraz tu bude bývať niekto druhý, lebo dobre hlasoval. Čo a hlavne tam sa u nás sú byty rozdelené podľa počtu izieb. U nich je to podľa počtu stien, že ty máš štvorstenový byt, wow. Ste sa ako k nemu dostal? No dostal som za voľby. No, ale teda chcela som si ja trošku zakonšpirovať, ale v podstate prepojím túto tvoju úvahu o rusofondoch. Mňa zaujala tá časť tými eurofondami, kde vlastne Robert Fico, teda musím zopakovať, že z pozície predsedu vlády, hovoril, že teda nás za to, že chceme byť suverénni, tá Európska únia proste potrestá a siahne nám na tie eurofondy. A človek by si až položil otázku, že on už vie, že nám chcú na tie eurofondy siahnuť a pripravuje si takto tých občanov na to, že toto môže nastať, aby už teraz oni mali pocit, že fuj, zlá Európska únia. Kladeš zavretú toho... otázku a odpovede áno. Oni mali ten pocit už pred voľbami ešte, ale... Ale ako... Nie, to si, áno, presne, jak hovoríš, jak sa pýtaš, tak to je, chystá si pôdu, že nám to proste zatrhnú. A nebude z toho slovexit? Nie. A keby aj bol, tak sa to nestane. No ja mám, ja už si tak chystám v pivnici nejaké dlažobné kocky, kade idem, vidím nejakú vyhodenú, tak už sa mi to tam tak vrší. Taký kubiček, keď budem mať, tak som pripravený na nápad, že je Slexit. Slexit, to je inak pekné. Ale však to bol celý dokument s názvami budúcich vystúpení z Únie. Každý má svoje. To je krásne. No, akože názov, ale nie ten samotný úkon samozrejme, lebo myslím si, že to, že sme súčasťou NATO a Európskej únie je... Ale už sme si na to zvykli, že... vieš, už sú na to všetci, už sú z toho unavení. Že vôbec sme podľa mňa. Poďme niekam inám, my sme tá startupová krajina, poďme niekam sa inám pozrieť, že aj s Maďarskom, že by sme niečo urobili, to tu ešte nebolo, že s Maďarskom byť v jednej nejakej únii, ja neviem, či ak by sa to mohlo volať. Monarchia?
No, Uhorsko, čo ja viem, niečo také. Víš, ale podľa mňa, dali, poďme, ale poďme v tom prípade... Král je Danko, to je jasné. Poďme v tom prípade, ale aj s tým Rakúskom, vieš už rovno. No, ale potom by muselo dojsť k nejakému vyrovnaniu. A tam neviem, že či by sme my neťahali... No, Rakúšania ale sú zvyknutí mať tam jasnatý drôt zase. Takže pokiaľ pravda. Ukrajina padne a my sa staneme súčasťou federácie, tak oni vedia, čo robiť. Áno. Majú 10 ročnú. Ale konečne bude ten osnatý drôt na ich strane v tom prípade. Tak, aby oni nechodili sem. Presne. Do tejto nádhernej krajiny. Alebo tu bude... S fantastickou televíziou. Ale lepšie. A minimálna mzda 2000 eur. A sem tam aj porcelánový záchod, ak nám to nepoberú všetko, bratia. Tak. No ja si myslím, že týmto to môžeme uzavrieť, tento dnešný diel. Myslím si, že už viac sa k tejto téme ani nedá povedať. Klenoty popadali, perly tak isto. Takže my sa s vami lúčime a lúči sa s vami konkrétne stand-up komik, politológ a podľa mňa potenciálny výborný komentátor. Stand-up komik, politológ a výborný moderátor. Nie, to bol stále moderátor. Všetko iba Matej Adami. To bol stále, ďakujem, to patrilo by Matejovi Adami. Málo koho sa ja tak bojím, ale málo koho si tak užívam. A tuto... A toto je samotrnka, ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Nie, toto je otec punchline-u, komik, moderátor, herec príležitostný a vtipná osobnosť. A ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV. Joj, a lúčime sa s vami a vidíme sa o týždeň.